V ďalšom pokračovaní viazanom na úzkostné a anxiózne poruchy by sme sa hĺbšie pozreli do jungianskej interpretácie anxiózneho úzkostného spektra. Takže základný rámec Jungov alebo Jung versus moderná psychiatria. V modernej psychiatrii generalizovaný anxiózna porucha, panický porucha sa definujú ako persistentná anxióznosť plus náhle alebo znenazdajke záchvaty, panike bez nejakého predchádzajúceho varovania a bez reálne vonkajšieho nebezpečenstva. Krásne prepojené je tu generalizovaná anxiózna porucha, panický porucha. Toto je ten základ, o ktorom stále hovorím a opakujem, treba sa sústrediť na úzkostné spektrum, nielen na nejaké čísla. A normálna je na dynamiku nevedomia. V Jungovom ponímaní nie je to len chemická nerovnováha, ale aj dynamický boj medzi vedomým a nevedomým. Pánika ako taká je paroxizmálny, náhly vpád nevedomého obsahu do vedomia. Ego stráca pocit kontroly, čo sa subjektívno prejavuje ako smrteľné nebezpečenstvo alebo blázonstvo. Áno, to patrí do tých kognitívnych, máme telesné prejavy úzkosti a kognitívne, a do kognitívnych patrí to, ako dostanem infarkt alebo mozgovú porážku, stratím kontrolu nad sebe, zbláznim sa alebo zomrem. Takže dynamika nevedomého alebo nevedomia je veľmi dôležitá. Zopakujem vetu, nevedomie vytvára vedomie. To je tá podstata, ktorej treba rozumieť. A dynamika nevedomia, ego, povedzme, a persona, osoba. Už som vysvetlil ego. Ego môže byť, to je ja, on je správcom mysle, vedomia, ego komplex, to je identitet a čo si o sebe myslíme. To je archetyp už a persona, personalizare, to som už o tom rozprával, antika, divadlo a to je maska. Tých masiek môže byť veľa, to je, znamená, čo sme vonka, tak ide persona, ego, potom je tieň, na konci povedzme tá struktúra ili orgány duše, anima, animus a tak ďalej. Psychoid, najhlbšia vrstva duše a ešte potrebujeme takého pracanta, ktorý sa volá psychopompos alebo archetypálny vodič duše. Však to sú skrátka orgány duše. Osoba, ktorá má budem tak volať, generalizovaný anxióznu poruchu, často má veľmi silno vyvinutú personu, napríklad perfekcionista, zodpovedná matka, vzorný pracovník. Persona zakrýva vnútornú neistotu a potlačené emócie. Keď ego veľa investuje do masky, senka alebo tieň, potlačený obsah alebo emočný kontajner, alebo akokoľvek môžeme to definovať, postaje si niečo. Tu je to nebezpečenstvo, keď senka, ktoré je chaos, neexistuje často priestorová os a obrovská sila prevezme vedenie. Komplexy, ktoré sa môžu, áno, to sú autonómne, nachádzajú sa v tej ego štruktúre
ale sú nevedomé. To pochádzajú z tých raných zranení v detstve. Môžu byť napríklad, ako Jung to uvádza, pozitívny komplex otca, negatívny komplex matka i opačne, a môže byť aj komplexy súrodencami, pozitívny, negatívny. Takže komplexy u panických záchvatov nastavujú, keď je komplex s emocionálnym sádzom, taký nabitý energie, sa prebojuje do vedomia. Komplex, ktorý je autonómny a obsahuje afektus alebo emócie. Takže môže byť prepojený s traumatickými skúsenostami z detstva, napríklad strach od straty, separácie, autoriteta. V slobodných asociáciách Jung zbadal, že u osob s veľkou anxietom alebo úzkosťou určité slova vyvolajú blok, čo niektorí tu volajú, ako som povedal, čo konzultujú doktora Google a iných doktorov, ktoré nepoznám. Volá sa to emočný blok, to by bolo tak lepšie povedané. Čo smeruje priamo do jadra komplexa. Archetypálne pozadie celého toho je panika, často nese archetypálny tón smrti alebo chaosa. Symptómy ako sú bušenie srdca, dúsenie, točenie hlave, to som povedal, to je to non-rotačné vertigo, evokujú obraz biologického ohrozenia, nevedome používa archetyp smrti, tej izrazy, aby sa vyjadril ako vnútorný konflikt. No, ja to niekedy už 30 rokov, 40 vysvetlené, že je to falošný poplach. Takto. A výsledok je, volá sa rýchla zdravotná pomoc a urgent a tam sa niečo urobí a klient sa vracia domov a zajtra je znovu na urgente a tak dookola. Áno, existuje kumulovaný záchvaty paniky, oni trvajú niekedy 72 hodiny, stále sa toho žhaví. Aj to som mal taký pacientov. A rieši sa to veľmi jednoducho kontrolovaným dýchaním. Bez nejaké medikácie. Lebo sú dôležití nádych, výdych. Nádych je aktivizovaný sympatikus, povedzme, cez nervus vagus, 10. kraniálny nerv, alebo ventrálny vagus, a výdych je parasympatikus a uvoľnenie. Takže týmto spôsobom môžeme to poriešiť aj takto panické záchvaty. Ja to robím tak, iní kolegovia možno majú inú techniku. U niektorých pacientov sa aktivuje aj archetyp tieňa. Tieň od vlastných agresívnych a zakázaných impulzov. Toto je dôležité. Tá práca s tieňom je skutočne veľmi ťažká. Aktívnou imagináciou, lebo všetci sa zdávajú hneď, ako strach, úzko sa objaví. Len treba ísť ďalej a dopatrame sa k jadru rôznych duševných problémov, ktoré máme, a môžeme ich tak aj poriešiť. Neuróza vzniká ako kompenzácia. Takže Jung by povedal, neuróza je vždy kompenzácia pre uniformnú orientáciu alebo jednostrannú alebo len na niečo zameranú orientáciu vedomia. Keď vylúčime všetky ostatné možnosti a orgány duše, alaty, ako som povedal, kontrolné dýchanie, všetky pomocky, skills, čo chcete, takže toto je neuróza, dôležité toho zdôrazniť. Generalizovaná anxiózna porucha, panické
porucha je signál, že ego ide cestom, ktorá zanedbá dôležitý nesvesnú časť osobnosti. Nevedome teda vykopáva, alebo sa prevarí, alebo flooding, zaplaví, skrz telesné symptómy a záchvaty paniky. Mechanizmy panického záchvata, jungianský taký pohľad na vec, je vonkajší spúštač. Voláme to precipitálny faktor, ale často triviálny. Napríklad veľa ľudí v autobuse. Vnútorný komplex sa aktivizuje, napríklad separacijský strach z detstva. Komplex tedy prevezme časť ega a osoba sa cíti, že stráca kontrolu. Vzorec je, poviem ho, už viac nie som to ja. Nevedomie tedy vyslobodí archetypskú energiu a preto panický zážitok je často extrémny i disproporciálny, prehnaný povedané. Ego to zažíva ako nebezpečenstvo po život, to som už hovoril, že je to falošný alarm spúšten. A aj keď zvonku neexistuje žiadne reálne nebezpečenstvo. Chronifikácia je dôležitá, ak sa to opakuje, nerieši a tak ďalej. Tu by som pripomenul napríklad rómskú populáciu, kde môžeme použiť napríklad etnopsychiatriu, na ktoré som pracoval na klinike Ženeve s docentom Etianom. A oni majú to tak z jedného dôvodu, lebo viacerí spia v jednej posteli, majú malé izby, tých osadách a tak ďalej. Takže u nich je to, by som povedal, ako panika, je ako na dennom programe a prenáša sa z generáciu na generáciu, transgeneracijský prenos a tak ďalej. Takže etnopsychiatria je tiež dôležitá, ako čo vzniká, za aký podmienok, možno v sociálnom prostredí, možno predkoch. Takže chronifikácia, ako vzniká napríklad generalizovaná anxióznosť. Ak si osoba neprizná nevedomý obsah, napríklad potlačený strach od straty, agresie, separácie, panika sa opakuje. Strach sa tedy generalizuje, vyše nie je viazan len za jeden trigger, spúštač, ale celý život všeobecne. Nevedome takto donúti vedome, aby sa bavilo potlačeným obsahom. Osoba rozvíja stálny anticipatórny strach, to je ten, čo predchádza pred panikou, môže si to spustiť sám slovami, čo ak ma znovu chytí toto, čo dostatočne krmí samú neurózu. A čo keď sú tie otázky, keď sa to znovu objaví, a tej chvíle sa jej objaví panický záchvat. Terapeutické ciele, napríklad podľa Jungu, spoznať komplex, ktorý je za panickými záchvatmi, analyzovať, alebo záchvatom, analyzovať sny. Často z nich panika dostáva symboličnú formu, naháňačky inými ľuďmi, alebo len takej, strácame tlo pod nohami nebezpečných zvierat. Diferencirati personu od skutočného ja.
A tako to veto, nisi len dokonalá maska, ale tvoje ja má aj tú vlastnosť, že si aj zraniteľný, aj senku má, alebo, tieň. A integrovať archetypský obsah, to znamená prijať neistotu, smrť, tmu ako súčasť života a ne samo ako nebezpečenstvo. No, Jung to krásne hovorí jedné vete, že jednoducho vesmír sa nám obraca sa na nás veľmi ticho, aby sme pochopili, že sme koneční, že máme jednoducho život je prechodný a na konci života je smrť. A keď to pochopíme, takže tým pádom začneme skutočne žiť. Alebo je veta i taká, kto sa bojí smrti, lebo základ toho je strach od smrti, niktofóbia, noctiofóbia, alebo anakritický strach, a strach zo tmy a zaspávania tmy a tak ďalej. Takže kto sa bojí smrti, zomera každý deň. Kto sa jej nebojí, zomre len raz. A zhrnutie v jungianskom takom rámci bolo takéto generalizovaná panická porucha, neurotický výraz alebo príznak konfliktu medzi egom a nevedomím, kde potlačený komplexy, často s archetypským nábojom, sa prevalia do vedomia skrz telesné symptómy. Panika je nevedomý jazyk. Áno, nastáva mechanizmu obrany vytesnením, je nevedomá, strach je vedomý, ktorým psycha skúša kompenzovať jednostranné zorientované ego. A terapeutický cieľ nie je len zmazať, odstrániť symptóm, ale nájsť nevedomý zmysel paniky a integrovať ho do vedomého života. Panický porucha, teraz by som niečo povedal o dynamike nevedomých obsahov u panickej poruchy. Ak dáme ako analýzu Jungového sna, napríklad personu, maska, osoba sa identifikuje s rolou, ja som jak, silný, schopný, zodpovedný. Ale na druhej strane pocit slabosti, závislosti alebo hnevu sa potlačajú. Vytesňovanie do nevedomia sa stáva odhodený obsah odlazí do senky, áno, do emočného konténera a tým myslíme, to je vybavené. Ale tam čaká na svoju príležitosť. A formuje komplex, napríklad separacijský strach a pocit nedostatočnosti. Aktivácia komplexa, vonkajší precipitujúci faktor, vreva veľa ľudí, strata roboty, komentár partnera, trafi presne spúštač, trigger a komplex sa nažhaví a dostáva energiu. Archetypálny, povedzme, náboj, pnutie. Komplex sa viaže s archetypom napríklad smrť, deň, matka versus otec. Alebo imago rodičovské. A preto reakcia sa stáva floodingová záplavica a disproporcionálna.
A potom prenika do vedomie a objaví sa panika. Ego stráca pocit kontroly, objavujú sa telesné symptómy, bušenie srdca, dúsenie, točenie hlavy, ako ja to volám, také gumené nohy. Človek síce chodí rovno, ale má pocit, že jednoducho nie je stabilný, alebo porovnám to s skákaním po trampolíne. A subjektívno má emóciu, že zomera, alebo pocit, a že sa zblázniť ide. A chronifikácia tedy vstúpa na scénu a to je tá generalizovaná anxieta. Ak sa zmysel nevedomého obsahu nepozná, strach sa šíri, rozširuje na všetky situácie. Osoba stále čaká záchvat, to je tá anticipatórna úzkosť, veľa premýšľa o tomto a potom sa to udeje a ego sa viac a viac identifikuje s neurotickou štruktúrom a potom si dá pekne. A zažil som to v vode. Pacient povie, ja panikárim a mám už diagnózu, konečnú definitívne som borderline napríklad. Tak to nefunguje, už som to povedal na začiatku rôznymi modernými technikami, mobilmi, Googlom, AI. Takže to, čo povie, tak môžeme nechať tak a vrhnúť sa do jadra veci. Terapijský, nejaký terapeutický cieľ by bol dekonstrukcia persone, nie som len maska. To môžeme ako mantru povedať. Presvetlenie komplexov, ozrejmenie, osvetlenie, spoznanie potlačenej emócie, integrácia archetypského obsahu, akceptácia senky, smrti, ranivosti alebo zraniteľnosti a preformulovanie energie od destruktívneho symptóma k kreatívnemu vyjadrovaniu a širším ja.